premiérové víťazstvo kariéry. Dočkala sa teda v Le Grand Bornand vo Francúzsku. Pre Elvíru Ebergovú zatiaľ vynikajúca sezóna. Má od začiatku najlepšiu bežeckú formu spomedzi všetkých, no a veľmi dobrú bežeckú formu včera ukázala Johannes Tingnesbe, ktorý je už na trati, rovnako ako druhý po šprinte Eduard Latipov. Títo dvaja pretekári naozaj odstavili, dá sa povedať, zvyšok konkurencie na vedľajšiu koľaj. Prekvapil aj Filip Fjeld Andersen. Na trati už je aj štvrtý Kentan Fionmaye, najväčší domáci žolík spolu s Emilianom Jacquelinom. To sú naozaj tie najväčšie francúzske tromfy. Emilian Jacquelin so štartovým číslom 7 už je takisto na trati a to je muž, ktorý dosiahol v piatok vôbec najlepší bežecký čas zo všetkých. Aj pri dvoch chybách na strelnici sa dokázal dostať vďaka najrychlejšiemu behu na 7. priečku, čo je naozaj výborný výsledok. Aj vedúci muž celkovej klasifikácie svetového pohára Sebastian Samuelsson už je na trati. Samuelsson vedie s náskokom 3 bodov po 7 individuálnych súťažiach celkové hodnotenie svetového pohára pred Emilianom Jacquelinom. Tretí je zatiaľ vedle Sjöstedt Christiansen. Vo svetovom biatlone momentálne veľmi výrazne rezonuje nová informácia, ktorá veľa zmenila v histórii tohto športu. Diskvalifikácia kvôli dopingu na olympijských hrách v Soči ruskej biatlonistky Zajcevovej veľa zmenila v súvislosti s tým, že Zajcevovej sa anulovali nielen výsledky na olympijských hrách, ale aj všetky výsledky, ktoré dosiahla od olympijských hier vrátane svetových pohárov, takže sa prepočítavali body a jedna zásadná zmena z toho vyplynula. Po 7 rokoch totiž prišla o celkový triumf vo svetovom pohári Kajsa Mäkäräinenová. Po prepočítaní všetkých bodov ich má najviac Tora Bergerová, ktorá teda dodatočne získava veľký kryštáľový globus. O jeden z tých troch veľkých globusov Kajsa Mäkäräinenová takýmto kurióznym spôsobom prišla, aj keď sa ničím neprevinila, tak práve to previnenie Zajcevovej spôsobilo, že Kajsa Mäkäräinenová prišla o jeden z troch veľkých kryštáľových globusov. A naopak Tora Bergerová sa dočkala druhého kryštáľového globusu, druhého veľkého kryštáľového globusu v kariére za celkové víťazstvo vo svetovom pohári po sezóne 2013, tak aj sezóna 2014 dodatočne patrí v podobe veľkého globusu Bergerovej. Toľko teda najnovšia aktualita zo sveta biatlonu, ktorá určite poriadne rozvírila hladinu tohto športu. No a už sa venujme stíhacím pretekom. Johannes Tingnesbe a Eduard Latipov sa podľa očakávania od začiatku pustili s maximálnou vervou. Na trati získavajú náskok. Emilian Jacquelin takisto potvrdzuje fantastický bežecký potenciál. V piatok bol vôbec najrychlejší a už sa dostal pred Fiona Majeta na tretie miesto. Naopak Andersen klesol z tretieho na piate miesto. Ale je to veľká skupina pretekárov, ktorí stíhajú vedúcu dvojicu pred prvou streľbou. Bude to určite veľmi zaujímavé biatlonové predstavenie. Stíhacie preteky patria k tým vôbec najatraktívnejším zo všetkých disciplín. Práve táto je možno vôbec najzaujímavejšia. Uradujúcim majstrom sveta, a to dokonca dvojnásobným, je Emilian Jacquelin, ktorý získal v stíhacích pretekoch zlato na poslednom svetovom šampionáte v Pokľuke v tomto roku a vyhral aj v Anterselve v roku 2020. Takže takéto preteky Jacquelin doslova miluje, rovnako ako Kentan Fionmaye. Aj pre ňo sú kontaktné preteky tými obľúbenejšími, má ich oveľa radšej ako intervalový štart. Aj preto sa Francúzom v týchto pretekoch veľmi verí. Jednak sú doma, majú práve tento spôsob pretekania veľmi, ako veľmi obľúbený. Keďže sú súčasťou stíhacích pretekov 4 streľby, tak nielen bežecká rýchlosť, ale aj streľba je veľmi kľúčová, na rozdiel od šprintu, kde je beh možno s takým 70% podielom, tak tu je to tak 50-50, 50 na 50 medzi streľbou a behom.
pri štyroch streleckých položkách. Je to asi takto percentuálne rozdelené. Johannes Tingnes B drží náskok pred Edvardom Latipovom zhruba v tom rozsahu, aký bol pred štartom. Mierne možno navýšil, ale sú to len sekundičky, 1-2 sekundy možno navýše oproti štartu pre Johannesa Tingnesa Bea, čo je absolútne zanedbateľné. Latipov má takisto veľmi dobrú bežeckú formu. Dosiahol v piatok štvrtý najlepší bežecký čas. Iba Francúzi Jacqueline Fionmaye a Johannes Tingnes B boli rýchlejší ako Edward Latipov, ktorý takisto nemal ďaleko k dokonalému výkonu, čo sa týka piatkového šprintu. Johannes Tingnes B prichádza na strelnicu. Dnes sú veľmi prívetivé podmienky na streľbu, aj keď ženy to mali možno ešte o čosi lepšie. Ten vietor mierne stúpol. Momentálne sa to pohybuje do 3 km za hodinu. Už jen to bolo 1 km za hodinu, ale stále je to veľmi dobrá východisková pozícia pre úspešnú streľbu. Johannes Tingnes B s prvou chybou. Aj druhá prichádza, takže to je veľká komplikácia. Naopak Eduard Latipov čistý a veľmi rýchly na strelnici, takže s veľkým náskokom po prvej streľbe ide na čelo Eduard Latipov. Johannes Tingnes B momentálne zrejme stratí priebežne aj pódiové umiestnenie. Záleží to od toho, ako budú strieľať jeho súperi, ale podmienky na strelnici vôbec nie sú zlé. Legrind, tam sa dá očakávať kompletne vybielené terče. A to sa aj stalo, rovnako v prípade Smolského, Fionmaeta aj Jacqueline. Andersen s jedným trestným kolom, Christiansen ešte s posledným výstrelom, takisto čistý, Samuelson s jedným trestným okruhom, čo predvedie Loginov, ktorý takisto patrí k veľmi dobrým strelcom, ale jedna chyba tam už je, takže aj Loginov na jedno trestné kolo, Tarjei B čistý, rovnako Rus Khalili, Francúz Detie, aj Nemec Navrat, aj Povarnicin s čistým štítom na úvodnej streľbe. Johannes Tingnes B po absolvovaní dvoch trestných okruhov klesol z prvého na 7. miesto. Vedie Latipov o 24 sekúnd pred Legrajdom, Fionmaye stráca 26 sekúnd, Jacqueline 27, Smolský zatiaľ vynikajúci začiatok s 28-sekundovou stratou na vedúceho Latipova. Úroveň bieloruského biatlonu v olympijskej sezóne je nesmierne vysoká, tak v ženskej, ako aj v mužskej kategórii. Najmä medzi ženami žiaria Alim Bekavová so Solovou. No ale aj mužský bieloruský biatlon výrazným spôsobom napreduje. Smolský je veľkým objavom tejto sezóny. Patrí mu v celkovom poradí svetového pohára po 7 individuálnych súťažiach skvelé 10. miesto. Edvard Latipov má nakročené k najväčšiemu výsledku v kariére zatiaľ. Naozaj predvádza v Le Grand Bornan veľmi dominantné výkony. Zatiaľ na strelnici 100% a bežecky patrí takisto k tým úplne najlepším. No a s tým sa, proti tomu sa ťažko konkuruje. Skupina stíhajúca Eduarda Latipova, kde máme dvoch domácich Francúzov, Fionmaye, Jacqueline, Nor Legrajt, Bielorus Smolský. To je ďalšia veľmi silná skupina, kde sa momentálne bojuje o druhé miesto pred druhou streľbou. Za štvoricou Fionmaye, Jacqueline, Legrajt a Smolský je osamotený Christiansen, ktorý získal mierny náskok na Johannesa Tingnesa Bea. Ten stráca na svojho krajana momentálne 8 sekúnd. No a potom je ďalšia skupina, kde je tretí po šprinte Andersen. Je tam takisto Tarjei B,
Domáci Detie, ruské duo Chalili a Povarnicin, Nemec Navrat a Švéd Samuelsson, ktorý musel bežať jednotresné kolo. Najhoršiu streľbu s favoritov predviedol pri prvej streľbe Johannes Tingnesbø s dvomi chybami. Jedenkrát minul jeho krajan Filip Andersen, Švéd Samuelsson a takisto Rus Loginov. Ostatní favoriti strieľali čisto, potvrdzujúc, že dnešné podmienky na strelnici sú viac ako dobré. Emilian Žaklán vedie skupinu prenasledovateľov vedúceho Latipova. Za ním Kentan Fionmaje. Legrajt a Smolsky držia kontakt s pekelne rýchlymi Francúzmi. Christiansen sa o čosi mierne priblížil, ale zhruba to ostáva nezmenené medzi tými odstupmi pred druhou streľbou. Johannes Tingnesbø stratil sekundu na ďalšom meranom úseku oproti Christiansenovi. No a ďalšia skupina, ktorú ťahá Tarjeibø. Edvard Latipov zatiaľ nevyhral žiadne preteky vo svojej kariére, vo svetovom pohári. Na konte má v úvodzovkách iba dve pódiové umiestnenia. Druhý bol v minulej sezóne v pretekoch s hromadným štartom v Östersunde. No a druhý bol v piatok v šprinte. To bolo jeho druhé pódium. Iba druhé pódium v kariére, ale Latipov má životnú formu a zlepšuje sa preteky od pretekov. Momentálne už jednoznačne o ňom môžeme hovoriť ako o ruskej jednotke. Loginov dlhé roky držal neotrasiteľne pozíciu ruskej biatlonovej jednotky, ale v olympijskej sezóne sa to mení v prospech Latipova, ktorý ide na druhú streľbu s pomerne slušným náskokom pred prenasledovateľmi. Teoreticky aj pri jednej chybe by si mohol udržať líderskú pozíciu. Latipov má v ľahu 89% úspešnosť. Pred dnešnými pretekmi zo 62 výstrelov vybielil 55 terčíkov. Tak je tu predsa len chyba, ale veľmi rýchla streľba, takže vyzerá to tak, že aj napriek tej chybe Latipov zostane na čele, alebo mohol by teoreticky zostať na čele. Záleží ako rýchlo a predovšetkým ako čisto budú strieľať súperi. Legrand začal najrýchlejšie zo skupiny prenasledovateľov a zatiaľ je až teraz prichádza pri štvrtom výstrele prvá chyba, ale Žaklán je čistý a Fionmaje ho môže napodobniť a stalo sa. Takže Francúzi sa pripájajú k vedúcemu Edvardovi Latipovovi. To je momentálne trojlistok najsilnejších biatlonistov, ku ktorým sa bude chcieť pridať aj Christiansen, pretože dnes strieľa výborne, pridáva k tomu aj mimoriadne kvalitný beh. Johannes Tingnesbø tento raz čistý. Po dvoch chybách z úvodnej ležky teraz 100% na úspešnosť. Samuelsson opäť musí ísť na trestné kolo. Tarjeibø zatiaľ prvé tri výstrely úspešné, rovnako štvrtý. A takisto piatý Samuelsson s dvomi chybami stráca šancu dnes na pódium. To môžeme už teraz v predstihu takto analyzovať. V tej konkurencii, ktorá je, sa s takýmito zaváhaniami už o stupeň víťazov bojovať nedá. Takže Samuelsson bude v Le Grand Bornand po druhýkrát sklamaný. Loginov čistý. Na rozdiel od prvej ležky druhú zvládol 100%. A trošku sa posunie, konkrétne na 14. miesto. Vedie Latipov, ale Žaklén strácal iba 4 desatiny, takže máme dvojicu na čele s nepatrným odstupom 4 sekúnd Fionmaje, ktorý sa takisto zrejme pridá k vedúcemu dú, takže máme veľmi silnú trojicu na čele. Štvrtý Christiansen stráca necelých 15 sekúnd. Piatý Legrajt 21,5 sekundy. Šiestý Johannes Tingnesbø necelých 23 sekúnd. Siedmý Bielorus Smolsky, ktorý poprvýkrát na strojnici zaváhal, bežal jednotresné kolo, stráca 25 sekúnd. Za ním 8. Tarjeibø a
Okrem Latipova sú ďalší dvaja Rusy v prvej desiatke. 9. Povarnicin, 10. Chalili a k tomu ešte 14. Loginov. Fantastická úroveň ruského biatlonu pred olympijskými hrami v Pekingu. Šimon Bartko po prvej streľbe figuroval na 58. mieste s dvomi chybami. Takže zatiaľ zdoláva iba dvoch súperov, Švéda Stefansona a Američana Browna. To nie je dobrá východisková pozícia do ďalšej časti pretekov. Bodovaná 40-ka je v nedohľadne pre Šimona Bartka. Jacquelin doslova lieta na trati v Le Grand Bornand. Už má takmer 4-sekundový náskok pred Eduardom Latipovom. Sledujme Šimona Bartka a jeho druhé strelecké vystúpenie v ľahu. Aspoň v grafickej podobe. Zatiaľ to vyzerá nádejne. Tento raz sa Šimon Bartko vyhol trestnému kolu a trošku si polepší to 58. miesto, na ktorom figuroval po prvej streľbe. Klesol teda zatiaľ o 8 miest. Ako na tom bude po druhej zo 4 strelieb v dnešnej stíhačke Šimon Bartko? No, zostáva 58. Ale priblížil sa k 57. Wrightovi, takisto Američan Doherty je iba tesne pred Šimonom Bartkom. To sú súperi, ktorí sú ešte pre nášho biatlonistu hrateľní. Ďalší už majú veľký náskok. Takže môže z toho byť zrejme dnes maximálne 56. miesto pre Šimona Bartka. Body už do úvahy v tejto fáze neprichádzajú. Jacquelin, Fion Maje, Latipov, veľmi silná trojka na čele. Christiansen stráca na 4. mieste 23 sekúnd, Johannes Thingnes B o ďalších 5 sekúnd späť. Legreit 6., 7. Smolský. Úžasná úroveň opäť svetového mužského biatlonu, ktorú môžeme sledovať v tradične napínavých stíhacích pretekoch. Rozhodovať bude každý detail. Úroveň svetovej špičky má neskutočné parametre. Emilian Jacquelin nezískal žiadny náskok na takisto veľmi rýchlych súperov, pretože aj Kentan Fionmaje, aj Eduard Latipov patria v Le Grand Bornand k najlepším bežcom. Všetci boli v prvej štvorke, čo sa týka dosiahnutých bežeckých časov, takže nie je tam veľký priestor na získavanie nejakého kľúčového náskoku. Takže predstreľbovanie nie je dôvod zbytočne plitvať silami. Jacquelin síce je na tom bežecky najlepšie, ale rozdiel nie je veľký. Takže teraz prichádza prvá stojka, tretia zo 4 streleckých položiek. No a rovnaké šance pre vedúcu trojku pred začiatkom streľby. Kentan Fionmaje, Emilian Jacquelin a Eduard Latipov. Čo sa týka dlhodobých štatistík z tejto sezóny stojí Latipov 84%, Fionmaje 88%, Jacquelin 76% a práve Jacquelin potvrdil teraz, bohužiaľ pre ňo, tú dlhodobú štatistiku, musí ísť na dve trestné kolá, takže stráca kontakt s čelom pretekov. Kentan Fionmaje je novým lídrom po 3 streľbách.
Christiansen zatiaľ 100% na strelnici. Už iba posledný výstrel ho čaká a pokračuje v tom, čo na strelnici začal v ľahu, tak aj v stojke. 5 presných výstrelov. Eduard Latipov stráca 24 sekúnd na Fiona Majeta. Tretí Christiansen už je v kontakte s Latipovom. Máme teda dvojku, ktorá stíha vedúceho Francúza. Štvrtý Anton Smolský s mankom necelých 36 sekúnd. No a tesne za Smolským Nor Legreit a domáci Emilian Jacquelin, ktorý musel teda absolvovať po úvodnej stojke dve trestné kolá, čo je do značnej miery limitujúci faktor pre dvojnásobného majstra sveta v tejto disciplíne, ale bežeckú formu má parádnu, takže pred poslednou streľbou môže byť veľmi blízko k tretiemu miestu. Rus Chalili takisto pokračuje vo výbornom výkone. Dnes 100% na strelnici, iba Christiansen, Fion Maje a Chalili zvládli všetkých 15 výstrelov tak, aby vybielili terčíky. To sú traja 100% strelci doterajšieho priebehu stíhacích pretekov. Fion Maje, Christiansen a Chalili. Stále máme troch Rusov v prvej desiatke. Chalili 8, Povarnicin 10, Latipov 2, Loginov 17, ako štvrtý Rus v prvej dvaciatke. Z hľadiska tímových výkonov dnes sú na tom Rusi vôbec najlepšie, dokonca predstihli mierne v tomto smere aj Nórov, ktorí majú v prvej dvaciatke iba troch, v úvodzovkách iba troch biatlonistov. Blízko k prvej desiatke má aj Nemec Navrat, rovnako Talian Bormolini, ktorí zatiaľ spravili pri troch streľbách jednu chybu. No a 100% bilanciu na strelnici ako štvrtým v tejto chvíli má aj Švéd Femling, ale ten je až na 29. mieste, takže Femling sa priradil k trojici Fion Maje, Chalili a Christiansen. A takisto Slovinec Doužan v tejto chvíli drží 100% bilanciu, ale je až 45. Michal Krčmáš sa posúva zo 48. na 36. miesto. Naopak dnes vybuchol tretí po šprinte Andersen. Momentálne až 28. celkovo už 5-krát musel absolvovať trestné kolo pri troch streleckých položkách. No a Šimon Bartko a jeho tretia streľba. Prvá stojí. Bohužiaľ, hneď prvý výstrel bol chybný. Aj druhý, takže dve trestné kolá pre Šimona Bartka. Celkovo 4. Po troch streľbách. Kentan Fion Maje zatiaľ vo svojej kariére oslavoval 7 víťazstiev vo svetovom pohári. Hovoril som o tom, že kontaktné preteky miluje. Sú to disciplíny, či už hromadný štart, alebo stíhacie preteky. To sú práve disciplíny, v ktorých dosiahol najviac víťazstiev. A dnes sa rysuje ďalšie. Latipov a Christiansen strácajú pol minútu, Smolský 40 sekúnd. Na Smolského sa podľa očakávania doťahujú Legreit so Jacquelinom. Ale Smolský potvrdzuje, že tie jeho výsledky vôbec nie sú dielom náhody a je to už stabilný člen najvyššej svetovej špičky. Jedno z tých nových mien, ktoré sa oplatí sledovať medzi tou už tak veľmi širokou a početnou biatlonovou špičkou.
Šimon Bartko po troch streľbách, 58. Fion Maje prichádza na strelnicu s polminútovým náskokom pred prenasledovateľmi, takže teoreticky aj jedna chyba by mu mala stačiť na víťazstvo. To je veľmi dobrá pozícia pred záverom tretích stíhacích pretekov tejto sezóny. Kentan Fion Maje pripravený na začiatok poslednej streľby dnešných pretekov. Stojí, má 88% úspešnosť. Je sa o čo oprieť aj z hľadiska dlhodobých štatistík. Navyše veľmi rýchla streľba. Už iba posledný výstrel a ten takisto je presný. Fion Maje víťazí. Ďaleko pred cieľom je rozhodnuté o víťazstve. Kentan Fion Maje sa po 8 krát v kariére stane víťazom pretekov svetového pohára. Otázkou je iba už boj o ďalšie miesta. Ostávajú už iba dve voľné miesta na pódiu. Druhé a tretie miesto. O to sa pobijú Christiansen, Latipov, Smolský, možno aj Jacqueline s Lagrajdom. Latipov začína ako prvý a úspešne svoju záverečnú streľbu. Latipov veľmi rýchly. Aj Christiansen, ten dokonca ešte rýchlejší, takže nič sa nevyjasnilo v boji o druhé miesto. Smolský čistý. A Jacqueline totálne vybuchol. Tri chyby a tri trestné kola s tým súvisiace. Emilian Jacqueline stíhacie preteky pokazil a vypadáva aj z prvej desiatky. Naopak Legreit a Johannes Tingnes B. si to takisto v závere pretekov môžu ešte vylepšiť. Zvládli záverečné strelecké položky vo veľkom štýle. Máme silnú šestku na čele. Víťaz je jasný. O druhé miesto by sa mali pobiť Christiansen s Latipovom. A boj o štvrté miesto, to by mala byť záležitosť Smolského, Legrajda a Johannesa Tingnesa Bea. Siedmi Chalili a vosmi Tarjei B. už stúpať nemôžu vyššie. Tam tie straty sú veľké, ale prvá desiatka je pre Chaliliho veľkým úspechom a veľkým výsledkom. Dnes je veľkým skokanom aj Erik Lesser, ktorý sa posúva z 26. miesta po šprinte do prvej desiatky, momentálne na 9. miesto. To je najväčší posun, ktorý zatiaľ registrujeme v týchto pretekoch. No a výborné stíhacie preteky bude mať za sebou aj Alexej Povarnicin ako tretí Rus v prvej desiatke. Keď ju konkrétne uzatvára, takže Rusi majú 3. Latipova, 7. Chaliliho a 10. Povarnicina, ale ešte tam bude chcieť miešať karty Emilian Jacqueline, ktorý vypadol z prvej desiatky na 11. mieste, ale tá strata na Povarnicina je ešte hrateľná zo strany Jacqueline. 12. je Samuelson, 13. Navrat, 14. Fabien Claude, 15. Weger, 16. Dol, 17. Loginov, 18. Bormolini, 19. Leitner a prvú 20. uzatvára domáci Simon Detie. Kentan Fion Maje absolútne dominantne ovládol dnešné preteky. Nedal súperom najmenšiu nádej. Odsúdil konkurenciu iba na boj o druhé miesto. Pred týmito pretekmi bol Kentan Fion Maje v celkovom hodnotení po 7 individuálnych súťažiach 4. Takže dnes si pripíše 60 bodov. Dostane sa na 315. Vedúci Samuelson mal 282 bodov. Samuelson v tejto chvíli figuruje na 12. mieste. Teoreticky sa to môže zmeniť, ale za 12. miesto je 29 bodov. Takže v prípade, že by to tak ostalo, tak Kentan Fion Maje nielenže vyhrá dnešné preteky, ale bude aj novým lídrom celkového poradia. Išiel by v tejto situácii, aká momentálne na trati je, aj do žltého dresu pre lídra celkového poradia po 8 individuálnych súťažiach.
Ak som to v rýchlosti dobre spočítal, tak virtuálne momentálne štvorbodový náskok Fiona Majeta pred Samuelsonom v celkovom poradí svetového pohára. Eduard Latipov si takisto môže polepšiť, je celkovo piatý. Strácal na Fiona Majeta iba 2 body, dnes čo si stráti, ale môže stále byť druhý. Takže nebude to veľký rozdiel medzi ním a Fionom Majetom v tom bodovom vyjadrení. Medzi prvým a druhým miestom, čo sa týka hodnotenia svetového pohára, je 6-bodový rozdiel. Takže z tých 3 bodov by to stúplo na 9, ak by bol druhý Eduard Latipov. Šimon Bartko a jeho posledné strelecké vystúpenie budeme sledovať v grafickej podobe. Bohužiaľ pre Šimona Bartka, ale ani posledná streľba nezačína dobre. Takže opäť 2 trestné kolá, celkovo 6. Na konte Šimona Bartka a bude až v závere výsledkovej listiny. Kentan Fionmaier si môže ďaleko pred cieľom dovoliť oslavy svojho celkovo 8. víťazstva v kariére. Devastujúcim spôsobom odsunul konkurenciu na vedlejšiu koľaj. Dnes to bolo jednoznačne o tomto skvelom Francúzovi. Edward Latipov drží druhú pozíciu pred Christiansenom a zdá sa, že by ju mohol udržať. Je to veľký boj, ale Latipov to stihol. Zrejme teda, ak som dobre videl, rozhoduje fotofiniš, ale z toho pohľadu to nebolo úplne 100% jasne čitateľné. Takže buď Latipov alebo Christiansen na druhom mieste, ale stupeň víťazov je v každom prípade definitívne obsadený touto trojicou. Štvrtý Smolský síce pódium druhé v kariére nepridáva, ale štvrté miesto je skvelý výsledok pre tohto Bielorusa. Johannes Tingnesbø neudržal prvé miesto po šprinte, klesá na konečné 5. miesto. Šiestý je Sturlahom Legreit. Kentan Fionmaier a Vetlesi Ostad Christiansen. To sú dvaja biatlonisti s čistým streleckým zápisom v dnešných pretekoch. Christiansen sa vďaka tomu posunul z 8. miesta na 3. Latipovovo 2. miesto je potvrdené a napokon o 10. bol v cieli skôr ako Christiansen. Johannes Tingnesbø so stratou 43 sekúnd. 5. Legreit, 53 sekundové manko a 6. miesto. 7. Tarjeibe, 8. Chalili, skvelý výsledok pre mladého Rusa. 9. Jacqueline, ktorý predsa len napokon do prvej desiatky prenikol. No a skvelý posun z 26. miesta na konečné 10. zaznamenáva Erik Lesser. Samuelsson si napokon polepšil z 12. miesta po 4. streľbe na konečné 11. Ale to je iba jeden bod rozdielu. Takže o 3 body by mali Kentan Fionmaier na čelo celkového poradia svetového pohára. Máme teda nového muža v žltom drese, lídra celkového poradia pred vianočnými sviatkami. Ešte čakajú zajtrajšie hromadné preteky na biatlonistov. Do nich už pôjde v žltom drese lídra Kentan Fionmaier. Skvelý ruský výsledok ešte pridupľoval 18. miestom Loginov. Druhý Latipov, 8. Chalili, 12. Povarnicin a 18. Loginov. Žiadna krajina nemá v prvej 20-ke 4 biatlonistov, iba Rusko. Nóri sú tam... Pardon, tak Nóri sú tam takisto. Takže Norsko a Rusko dnes najúspešnejšie krajiny, čo sa týka stíhacích pretekov. A je tu ešte boj o posledné bodované umiestnenia. Boduje prvých 40. Michal Krčmáš, ten patrí takisto k veľkým skokanom dnešných pretekov. Posúva sa na konečné 30. miesto, pritom štartoval až zo 48. pozície. Takže takisto pozoruhodný výsledok pre českú biatlonovú jednotku Michala Krčmáža. V českom biatlone sledujeme výmenu generácií.
aktívnu kariéru ukončili veľké opory, doslova do písmena biatlonové trvalky, ako Ondřej Moravec, Michal Schlesinger. Kariéru ukončil takisto Soukup. Takže je tu priestor pre nové mená v českom biatlone. Iba Michal Krčmáš ostal ako, dá sa povedať, taký sám vojak v poli z tej veľmi úspešnej generácie. Na bodoch sú dnes aj objavy tejto sezóny Litovčan Strolia a Finn Seppele. To sú posledné bodované výsledky, 2 respektíve 1 bod pre túto dvojicu. Seppele mu patrilo pred dnešnými pretekmi skvelé 15. miesto v hodnotení svetového pohára po 7 individuálnych súťažiach. Strolia takisto veľmi vysoko na 25. mieste. Veľmi si dnes pokazil Rus v korejských službách Timofej Lapšin, z 10. miesta klesol až na 50. Pokazil si teda o 40 miest oproti šprintu. V tretích stíhacích pretekoch tejto sezóny sme teda spoznali Fiona Majeta ako víťaza. Nerozšíril sa počet víťazov, stále sú to iba dvaja víťazi, keďže Fiona Majet triumfoval aj v Hochfilcene. V Östersunde to bol Christiansen, ktorý vyhral tie úplne prvé stíhacie preteky v tejto sezóne. No a od Hochfilcenu sa začína písať víťazná šnúra. Quintana, Fiona Majeta, momentálne teda dve víťazné stíhačky v rade. Quintana, Fiona Majeta má bronz zo stíhacích pretekov na majstrovstvách sveta v Östersunde z roku 2019. To je jeho jediná medaila z veľkej akcie, čo sa týka stíhacích pretekov, ale vo svetovom pohári je podstatne úspešnejší. Vlani skončil v celkovom hodnotení tejto disciplíny na 4. mieste. Malý globus obhajuje Nor Legreid. Druhý bol v hodnotení stíhacích pretekov v minulej sezóne Johannes Tingnes B. A tretí Emilian Jacquelin, ktorý dnes pokazil streľbu. Šimon Bartko na konečnom 57. mieste, takže pohoršil si o 7 miest oproti šprintu. Dnes zdoláva troch súperov. A úplný záver obstará dvojica Lesiuk Brown, Ukrajina, respektíve Spojené štáty americké. To sú krajiny, ktoré reprezentuje táto dvojica. Víťazom tretích stíhacích pretekov vo francúzskom Le Grand Bornand je domáci Quintana Fiona Majeta, potvrdzujúc veľkú kvalitu francúzskej biatlonovej školy. Quintana Fiona Majeta po Hochfilcene, teda druhé víťazstvo v rade, a nie len to, okrem toho sa stáva aj novým lídrom celkového poradia. Po 8 individuálnych súťažiach má trojbodový náskok pred Švédom Sebastianom Samuelsonom. Toľko teda z mužskej stíhačky v Le Grand Bornand. Zajtra 4. kolo svetového pohára v biatlone vyvrcholí pretekmi s hromadným štartom, tak v ženskej, ako aj v mužskej kategórii. Nenechajte si to uísť.